30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta Digital. známu hlášku z filmu Kurva hoši tak, by som mohol povedať, vašu marketingovú stratégiu som nevidel a neverím, že ju máte. Naozaj, za svoju kariéru som tých marketingových stratégií od klientov veľa nevidel. Veľa firiem funguje tak, že ďalší rok robí plus minus to isté, čo rok predtým s nejakými malými zmenami. Dá sa teda žiť bez marketingovej stratégie? Ak áno, ako dlho alebo do akej veľkosti, túto tému preberiem s dvoma hostkami z agentúry Levosphere, Nadia Kacera a Ankou Sabolovou. Levosphere sa venuje biznis-marketingovej stratégii a obe tieto dámy majú skúsenosti z marketingových oddelení firiem ako Coca-Cola, Heineken alebo San Nikolaus. Sledujete reláciu marketing k obedu, moje meno je Jan Laurenčík, som z Basta Digital a ak sa vám táto relácia páči, neváhajte ju začať odoberať vo vašej obľúbenej apke. Anka a Nadia, vítajte v relácii Marketing Obedu. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme pekne. No, za 15 rokov, čo robím v marketingu, som videl veľmi malo firiem, ktoré by mali spísanú nejakú formálnu marketingovú stratégiu. A navyše som nedávno mal na túto tému taký webinár a bolo tam podľa mňa, neviem, možno okolo 200 ľudí alebo tak a pýtal som sa cez slajdo, že koľko z nich vo firmách má spísanú marketingovú stratégiu a 60% ľudí odpovedalo, že nemá žiadnu. No a pre mňa to je také šokujúce, hoci akože nie, že by som teraz z toho bol prekvapený, ale že ako to, že firmy dokážu existovať bez nejakej marketingovej stratégie? Ja by som sa inak opýtala, že či si sa ich aj pýtal, ako sú úspešní a dal to do nejaké korelácie, že tých 40%, čo ju majú, tak povedzme, že či sú úspešnejší ako tých 60%, čo to nemajú. To by som sa mohol, ale ja mám vždy zadu v hlave také tušenie, že oni možno že nejakú mm. stratégiu aj majú, Len ju majú ale v hlave. majú v hlave. Mm -hmm. A že toto je pre ňa také zaujímavé, že ako dlho to dokáže takto fungovať, že ju mám nejak v hlave. No, moja osobná skúsenosť je taká, že uh, v podstate čím väčšia je firma, čím viacej je tam manažer, manažer, manažerských pozícií, to znamená, že niektorí riadi obchod, niekto riadi marketing, niektorí riadi financie, tak uh, oni sa medzi sebou bavia a majú nejaké ciele a nejaké vízie, kade sa idú uberať, alebo ideálne by mali mať, lebo ak to nemajú, tak dochádza ku konfliktom. A dochádza k, ne k neefektívnosti, čiže tým pádom v nejakom momente sa aj tak stretnú a musia sa nejakým spôsobom dohodnúť. No ale pokiaľ je to menšia firma, ktorá má jedného človeka, ktorý robí všetko, tak uh, ako keby ten naozaj nemá nič napísané, ako keď je to tá väčšia firma, tak ten finančák vie, čo ide robiť, ten markeťák vie, ten obchodiak vie, čo. Tak v tej malej firme to tak nie je, nemá to napísané a potom veľmi často sa stáva, že sa nevie rozhodovať, alebo že robí také tie, také tie rýchle krče rozhodnutí v marketingu alebo aj v obchode a ide taký pokus omyl. Takže v podstate, áno, tá marketingová stratégia alebo business marketingová stratégia, každý, kto podnikajú, má v hlave, každý, kto má zodpovednosti, za niečo, ju určite má v hlave, lebo inak by nevedel postupovať. Otázka je, na jak dlho, ako veľmi premyslenú, do akej hĺbky a či ostatní o tom vedia. No a ty si povedala, že ten finančnák vie, čo robí, ten, čo marketing, že vie, čo robí. Že to znamená, že to je celé, že vedie, čo idem robiť, to je celá áno, tá stratégia? v podstate, podstate áno. Stratégia je taká, ja by som povedala, taká symbióza medzi analytickým myslením, to znamená, že pozriem sa, čo som robil predtým, ako mi to išlo, čo popri tom robil trh, čo konkurencia, čo som z toho vyťažil, čiže mám nejaké know-how, ale vedomé, to znamená, že mám to niekde uložené, buď v hlave, alebo teda napísané, alebo prejednané a kombinácia s budúcim myslením future thinking, to znamená, že mám nejakú predstavu, nejakú víziu a nejaké predpoklady, trendy a tak ďalej a toto som schopný dať dokopy, ale na súčasný stav, to znamená, že na danú firmu, na talent tej firmy, lebo aj tá firma má nejaké predpoklady alebo značka, alebo spoločnosť, alebo ľudia v nej a musím ich dokonale poznať, takže to je, to je tento kolotoč a v konečnom dôsledku je to len o tom, že viem, čo mám robiť, viem, ako sa mám rozhodovať, mám tu confidence a robím oveľa, veľa menej chýb aj v meniacom sa prostredí. No a vy ste obidve robili v takých, pre mňa akože veľkých, asi neviem, či poviem správne, že korporátoch, mm. ale veľkých firmách. Ano. A neviem, či to je zhoda okolností, že väčšinou sa týkali okolo akože nejakých nápojov. A napríklad Coca-Cola alebo San Nikolaus. A teraz neviem, že kto, ktorá, ktorá, z nás kde. Ktorá kde, kde ti to dopovieme, no. Ale že to znamená, že tam to vždycky bolo na papieri? Áno, áno, my sme robili v podstate obidve v Coca-Cole, tam sme sa stretli. Bola taká vtipná story, že Nadia si hľadala do týmu človeka a našla si mňa, takže vlastne sme boli chvíľku ako keby nadriadená, podriadená. No a potom vlastne ja som odišla do Nikolausu a Nadia do Heinekenu a bola to náhoda, že sme vlastne... Takže sme vás lákalo viac alko, hej? Ono nás skôr lákal brand marketing, lebo okay. my sme v Coca-Cole boli na trade marketingu, čiže tam sme robili ten obchodný marketing a obidve sme mali tú potrebu uh, nezávisle od seba od nejakej životnej situácie sa naučiť aj tomu brand marketingu marketingu značky. No a ja som našla tú príležitosť v Nikolause a naďať zo okolností v Heineken, čiže bola to viac náhoda uh -huh. ako nejaké cielenie, že alko versus nealko. A ono zase povedzme si pravdu, že na Slovensku tých korporátov, ktoré vám dajú takú príležitosť ísť do brand marketingu a uviesť na trh značku a robiť im kampane, nie je veľa. To je primárne ten akoby food segment alebo rýchlo obratkový segment. Mimo toho sa moc nemáš kde naučiť, ako keby naozaj, ak sa ten marketing robí. Takže to bolo to, čím sme prešli a na tú otázku, či to mali na papieri, áno, mali to na papieri. V podstate mali sme napríklad aj v Coca-Cola, tam sme boli spolu, sa robili trojročné biznisplány, z ktorých sa potom robili ročné biznis plány a vlastne o tom je tá stratégia, že stratégia sa robí na 3 až 5 rokov, ale potom každý rok vlastne podľa aktuálnej situácie by sa mala revidovať a prispôsobovať tomu, čo firma potrebuje a rozbiť to na také tie jednotlivé kroky a na to slúži ten biznis plán. A vtedy firma, hlavne keď je väčšia, väčšia, sa vie dobre riadiť, pretože vlastne všetci celá tá firma vie, čo má robiť, ako to má robiť a v podstate ťahajú za jeden povraz. To je ako keby to najväčšie, uh, tá najväčšia deviza tej stratégie, my hovoríme, že stratégia je pravidlo o rozhodu sa. Takže všetci vedia, čo robia a vedia sa rozhodovať potom jednotne. Ja by som možno ešte doplnila, že my sme síce boli v nápojarských firmách, ale ono to je FMCG, to znamená rýchlo obratka. A keď máte rýchlo obratku, tak vy vlastne fungujete obchod marketing na úrovni jedného dňa. Vy každý deň musíte sledovať všetko. Čiže je to veľmi rýchle, dynamické, musíte sa vedieť rýchlo rozhodovať a je tam veľmi silná konkurencia. Čiže tam, keby nefungovali... Môžeš povedať nejaký príklad, že čo sa môže zmeniť tak zo dňa na deň pri tých nábojoch? Napríklad niekto podrazí cenu. čiže bolo obdobie, kedy boli cenové vojny a tam sa normálne išlo v stratégii. V stratégii boli scenáre, ako keby ABC a niekedy sa muselo osiahnuť až po scenári C, aby sa vlastne vykryl cashflow a aby sa ten lievik medzi tým portfóliom, ktoré robí zisk a tým portfóliom, ktoré robí obrad, stále udržiaval v nejakom balance, lebo inak by to nefungovalo a bolo to na dennej bázi. A tam, keby to nebolo premyslené tri roky dopredu, čo sa týka, čo ja viem, inovácií, portfólia, ale nastavení supply chainu, to do tie troročné som riadila ja, čiže, a bolo to ešte v podstate pre Československo plus Maďarsko, tak bez, bez, nejakej ako stratégie, že kade ideme, to by sa rozpadlo. To, to by nefungovalo, lebo vstupovalo do toho veľa ľudí, a na tom, ako na tom top decision vy musíte vedieť, že čo robíte, prečo to robíte, kam sa chcete dostať, čo je priorita a ako sa mám ako na svojej pozícii rozhodnúť, pokiaľ sa stane to a to. A ako ľahko sa dá toto FMCG zmyšľanie aplikovať do B2B marketingu a také strategie. Lebo teraz no to, čo robíte vy napríklad pre vašu značku, mm -hmm. tak to je asi diametrálne odlišné. Či ani, tiež nie, máš... ani nie, lebo nie. my sme v tej kokakole komunikovali so zákazníkmi, hej, čiže ten trade marketing je o tom, že vy komunikujete s Kauflandom, s Teskom, komunikujete s horekou, čiže s majiteľom reštaurácie, hotelu a podobne. To robíte na jednej strane, byť tu, byť, že to je ten náročný marketing v FMCG, pretože vy robíte zákazníka, ale musíte robiť aj ako keby ten pull, čiže robíte push, ale zároveň robíte aj pull, aby spotrebiteľ cez značku, čiže to už je brand marketing, to chcel e, nakupovať od toho vášho zákazníka. Čiže vy vlastne, a ešte to ideme kanál by kanál, že je to inak e, v takzvanom at home, kde sa predávajú veľké balenia, a inak je to v horeke, kde sa predávajú malé balenia, akože spotrebu vám na mieste. Úplne inak sa na to ide, inak sa nad tým, nad tým rozmýšľa. Čiže my sme paralelne s Ankou robili zároveň B2B a B2C to inak akože nejde. A ja by som inak povedala, že tie princípy toho marketingu sú vo svojej podstate stále rovnaké. Čiže je úplne jedno, či robíš B2B alebo B2C, taký ten ako keby základ tých postupov je stále daný rovnako. Potrebuješ pochopiť zákazníka. Či je ten zákazník bila, alebo je to nejaká mamička, čo nakupuje Coca-Colu, stále je to človek z mesa a kosti a potrebuješ rozumieť tomu, ako rozmýšľa, ako čo na, koná, čo sú jeho motivácie, čo potrebuje. Len teda inak nad ním rozmýšľaš, keď je to ten B2B partner a inak ako mamička, ale stále nad ním rozmýšľaš. Čiže v podstate to bolo to, čo my sme si aj z tých korporátov zobrali a na tom základe sme si vlastne vyvstavali tú našu metodológiu, že sme dali dokopy z tých všetkých skúseností z tých korporátov plus nejaké samozrejme teoretické veci, čo sme mali doštudované, metodológiu, ktorú teraz vieme úplne rovnako aplikovať, či je to firma o jednom človeku, ktorá povedzme len začína, alebo je to korporát, kde sú stovky až tisícky ľudí, lebo jednoducho tá, tá štruktúra, to zmyšľanie, tá postupnosť je stále tá istá. A na konci dňa ťa stále k tomu, že vieš, kto si, vieš, kde si vieš pre koho predávaš a vieš, čo máš robiť, aby si sa dostal tam, kde sa dostať chcieš. chceš, takže vieš vlastne aké sú tvoje cieľe. Uh -huh. Tým prienikom je segmentácia. V podstate tá, tá je základ každej stratégie, čiže ja ako firma, značka jedno človek, vždy mám segmenty, ktoré idem nejakým spôsobom osloviť a potom si hovorím, stačí mi jedna ponuka, potrebujem viacej ponúk. a to je proste princíp segmentácie, to ešte Kotler pomenoval v tabulečke a tá tabulečka nenormálne funguje, hej, čiže to je základ toho, aby som sa vymotal zo svojho problému, že aby som si upratal komunikáciu, že komu čo a ako a ostatný môj, môj tím, aby rozumel, že keď robím toto, tak je to tento segment, keď robím toto, je to tento segment a ono to potom všetko krásne ide, len to ako treba tak Iný, Inými slovami, my sme upratovačky. Áno, a ty to tak nerada hovoríš, keď ja to hovorím, ty sa hneváš. Teda to požičala. je to také upratovanie, tá stratégia je upratovanie. Hej. No a vy to tak voláte v levosfére, že business, marketingová mm -hmm. strategia stratégia. A Mal som takú otázku pripravenú, že či vajce alebo sliepka, že čo má byť skôr? A viem aj odpoveď, čo má byť skôr. Čo? No, biznis stratégia. <rý> Prvé <rý> bolo vajce. Nejak, to už <rý> je rozriešené. To Fakt? Uh -huh. Jak to? No, lebo bol vták, ktorý dal von vajce a v tom vajci bola sliepka. Ja. To znamená, ako keby nejakou mutáciou alebo niečím sa v tom vajci nenarodil ten vták, ktorý ho teda akože vyplul, ale tá sliepka, ktorá sa potom stala sliepkou. To je evolúcia. Hej, to je evolúcia. Toto veci si vyzistili, tak dúfam, že to stále platí. <laughs> to ale nevadí, poďme k Daj, <laughs> práve, že nevystrihnite. <laughs> to je dobra. zaujímavá súka, no. <laughs> Že e, ste to tu načrtli, ale že čo v situácii, keď niekto chce marketingovú stratégiu od vás a zistíte, že má na figu biznis stratégiu pri tom upratovaní? No ale to je tá ruka v ruke, preto my to robíme ako biznis marketingovú stratégiu, lebo pokiaľ nemá ten človek dobre vyskladaný biznis model, tak mu nič nepomôže, žiadna značka, žiadna kampaň ho nezachráni. Mm. A vlastne ono sa to ani nedá oddelovať, lebo ten marketing je postavený na tom základe, že najprv musí mať firma dobre marketingové 4P, to znamená, mám produkty, ktoré mi fungujú za cenu, ktorú je ochotný zákazník kúpiť, mám distribučné kanály, kde sa k tomu dostane a mám komunikáciu, v ktorej sa dozvie o tom, že ja mám teda tento produkt za túto cenu v tom odbytovom kanáli. A to je na konci dňa ten základ toho biznis modela, to je to, ako ten biznis má fungovať. To je ako keď, ja neviem, staviame dom, tak neviem postaviť dom len s troma stenami, tak ako plus minus mali by byť štyri tie steny, aby bol ten dom staticky dobrý a teda a teda. Čiže to sú také tie štyri základné nohy steny toho biznisu, ktoré musia byť každá rovnocene dobre ošetrená, aby ten biznis fungoval a na to môžeme nadstavbu robiť potom uh, tú strechu, čo je v podstate tá stratégia značky, také to emočno, to pekné a to potom môžeme toto celé rozvíjať vlastne v tých rôznych uh, stratégiách, ako je komunikačná, digitálna, social media a podobne, lebo to už je akoby implementácia toho základu, ktorý ti dáva tá biznis marketingová stratégia. A preto vlastne my sme to aj vystavali, že my netvrdíme, že robíme marketingovú stratégiu, ale biznis marketingovo máme to ako trademark, lebo jednoducho to 4P je to, čo je naša tá najväčšia možno konkurenčná výhoda, že nie sme ľudia z agentúr, ale že sme reálne uvádzali na trh produkty, že sme mali zadanie typu, že potrebujeme novú vod vymyslí. Hej, a to bolo zadanie, ktoré som dostala, ja som musela vymyslieť, musela som si ten trh mapovať, musela som zistiť, čo tam bude fungovať, musela som ten produkt vyvinúť, musela som mu urobiť identitu, musela som urobiť mu kampaň a potom sa naučiť na tých chybách, ktoré som spravila a zase ich vylepšiť. A toto je niečo, čo nám dalo tú kompetenciu prísť a hovoriť teraz s tým biznisom lokálnym, že ale toto, čo robíte, by ste možno, že mohli robiť inak a potom budete mať lepšie výsledky. Jakú vodku si vymyslela? Vieš čo, ja som uviedla ochutené Nikolaus extra jemné vodky na trh. No, to bolo vlastne moje dieťa. A potom som vymyslela takú vodku, že Linden vodka. A, čiže vodka v priateľstva. Ale ja som zostala tehotná a nemohla som ju dovyvíjať a vo vývoji zistili problém s aromami, tak ju neuviedli na trh. Ale v podstate bol to akože taký favorit z rôznych nápadov, ktoré v tej firme vznikli a zostala akože nezrealizovaným. Ale ochutené vodky sú mega úspešné a to sú také akože moje deti, by som povedala. To sa ešte doteraz predáva? Uh, vieš čo, predávajú sa, ale myslím si, že tá éra, ktorú som ja vtedy nákopla tými ochutenými vodkami už je dole. Tam v podstate vtedy bolo to, že prémiové vodky boli jediné tie, ktoré mali ochutené verzie a vlastne z tých mainstreamových vodiek to nikto nemal. A ja som nechápala, že prečo proste tá najpredávanejšia vodka na trhu, čo bola tá extra jemná, nemá ochutené varianty, že keď to funguje v Finlandii absolútke, tak prečo preboha to nemá extra jemná? Tak akože bol jednoduchý deal. Si z detstva, teda nie, že by som to vtedy pil, pamätám, že bola, že píč vodka, čo bola, mm -hmm. že asi slivkova, či čo je to? píč? Mnohé na ne, majú ale. alergiu. Áno, <laughs> <zležené zemenky>. Prečo? <laughs> uh, Super. No a teraz, že to, to znamená, že vy to neoddelujete, pre mňa je tým pádom fakt šokujúce, že ako môže veľa, tak veľa firiem existovať, bez tohto, čo vyzerá veľmi komplexne inak, čo mm -hmm. popisujete, akože biznis, marketingová je. stratégia. A pritom podľa väčšina firiem ničím takým nedisponuje, z takých tých akože malých a stredných firiem teraz myslím, že ako môžu fungovať a že môžu sa im aj celkom darí. Mm -hmm. No, fungujú preto, že na Slovensku toto nie je zvyk, lebo toto, čo my robíme, uh, v podstate... Uh, je úplne bežná prax v západnej Európe napríklad, že existujú konzultantské spoločnosti, ktoré uh, prídu a, a riešia ako keby toto so svojimi klientami. U nás uh, na to klienti, naši zákazníci prichádzajú, uh, sú také akože niekoľko smerov. Buď na to prídu tak, že jednoducho to, čo doteraz robili, prestalo fungovať a nevedia si poradiť. Mnohokrát sú už vyhorení a... A zase nechcú obetovať to všetko od tých 10-15 rokov, čo to fungovalo. Že ono to fungovalo preto, že my sme veľmi mladý trh. Hej, my, sme, my sme trh, kde fungovalo posledných 15 rokov skoro všetko. Akurát, že nastali časy, kedy už to tak nie je. A už ani otvoriť si e-shop neznamená, že zbohatnem do troch mesiacov. Hej. Už aj e-commerce je veľmi náročné, či finančne, či strategicky po všetkých stránkach, no už to nie je také jednoduché, ako to bolo predtým. Lebo sa čo trh saturoval, to je prírodzený akože, vývoj. Takže, takže oni, oni fungujú, ale teraz, my to aj cítime, prichádzajú na to, že niečo im chýba a nevedia to úplne vždy pomenovať. A našou úlohou ako Levo levosféry, levosféry je robiť tú osvetu, že toto vám chýba, ale sú už aj takí zrelší, ktorí v podstate ani nejdú do biznisu, kým nemajú biznis marketingu stratégiu. Ako naozaj vzdávam hold týmto zrelým úvahám, pretože my ich potom tak pripravíme, že oni už presne vedia, čo majú, ako majú a nestrácajú potom na financiách, pretože <laughs> ďalšia situácia, ktorá sa často stáva je, že k nám príde klient, čo to sa nám stalo aj to nedávno, ktorý, včera. Minie, č, včera, uh, ktorý minie naozaj uh, skoro 30 tisíc eur na Slovensku pre slovenské agentúry a, uh, a podľa jeho slov ho citujem, nemá z toho nič. Ja sa tomu nečudujem, pretože minú 30 tisíc len do digitálu na nejaké rýchle taktické riešenia vám nevyrieši problém, keď vy už nejdete uh, s trhom, keď ste proste mimo. Proste mm -hmm. ten produkt už jednoducho uh, nie. A takisto brať do úvahy veci ako, že mám nový produkt, mám perfektnú myšlienku, idem, idem si na nejakom rýchlom hype, uh, automaticky, keď, keď mám modnú novinku, ktorá vystrelí, mám to šťastie, v momente, keď ju dám na trh, v tom momente musím začať mm. rozmýšľať nad inováciou, alebo a ideálne diverzifikáciou, lebo ono sa to vymýňa. Jednoducho to je takto, takto. A to vám každý stratek, ktorý v korporáte robil, povie, že toto nás čaká do roka a pol. Takže dnes začíname nový projekt, čo bude potom. Hej, a to sú presne tie veci, že, že to sú tie skúsenosti. To sú, a hovorím, v západnej Európe to funguje, proste bez toho ani nejdú podnikať. Jednoducho toto to je úplne, že normál. U nás je to, jednak nie je povedomie o tom, preto sa o tom tak veľa rozprávame a jednak, keď aj je povedomie, ešte stále tomu podnikateľa nedávajú patričnú váhu. Považujú za oveľa dôležitejšie to, že mi ide ten jednodňový predaj a nerozmýšľajú nad tým, že čo bude o rok, o dva, alebo sa radšej nerozmýšľajú, lebo ako chápem, že situácia je vážna. Ale ono aj ten, tá, tá úroveň strachu, ako keby opadne, alebo toho stresu, keď mám uh, aspoň premyslené, čo budem na bližší rok, dva, tri robiť za daných okolností, lebo to sa v stratégii všetko berie do úvahy. Hej? Inflácia, uh, proste konflikty a tak ďalej, to všetko. To, jak sa, jak, čo to spravilo s trhom, ako sa pokrivil, nepokrivil, či sa už to niekedy dávnejšie stalo a sa narovná. Čo môžeme predpokladať, ako nie je to na 100%, lebo ani jedna z nás mm. nemá kryštálovú gulu ale už nás je akože ináč strategou v podstate 5 seniorov v Level a dokopie nás nejakých 11 z ľudí, ktorí pracujeme na strategiách, čiže ten trh si to pýta, čo je super pre nás, toto poznanie. Nikto z nás nemá kryštálovú gulu, ale ja to stále hovorím, že pokiaľ si veci dobre, ste dobre pripravení, tak jednoducho viete rýchlejšie, lepšie reagovať s menším počtom chýb a hlavne sa naučíte tomu mysleniu. My to robíme tak, aby sme toho klienta naučili, prečo sme navrhli, čo sme navrhli. On nás prevádza alebo je partnerom to nie je o tom, že my diktujeme a vymýšľame. To je spoločná činnosť, kde on sa vlastne posúva sám. Čiže aj to je tá pridaná hodnota, že on sa naučí tomu spôsobu myslenia, ktoré som spomínala na začiatku. A, a, Spojenie analytiky s, tým, s tou budúcnosťou, s tým future thinking. A to sú všetko nástroje, metódy, ktoré sme nevymysleli dnes. To všetko tu funguje už v podstate dávno, mnohé z nich pomenovala aj Kotler. A akurát, že my, ak na Slovensku, sa s nimi zoznamujeme dnes. To je ten rozdiel to musí byť drahé, keď to takto vyzerá to komplikovanie. <rý> nie je to komplikované, je to, je, to je to investícia, ja by som povedala, že človek sa na to nemôže pozerať, že drahé, lacné, ale na to, že vlastne ty investuješ do svojho podnikania na 3 až 5 rokov a ono ti to okrem toho, že vieš, čo máš robiť, prinesie aj veľmi veľké v podstate vnútorné sebavedomie, istotu know a know-how a motiváciu. My to vidíme na tých klientoch, že niekedy oni prídu úplne vyhoretí, lebo sú stratení v tom, ako to majú robiť a oni zrazu dostanú úplne nový dých, nový drive a oni idú a tým pádom, že majú to upratanie, majú takéto vedenie, tak dokážu dosiahnuť o mnoho viacej, ako keď sa v tom potapajú, ako keby takže sami. Dá sa toto celé vypracovať akože bez klienta? Že akože... Nie. Nedá. Nie, nie. Klient je absolútne súčasť toho celého. A ako a veľmi akože zapojený do toho? Vieš, čo my na začiatku vlastne robíme uh, taký dotazník a veľmi taký, že hĺbkový miestami, podľa mňa viac psychologicky než marketingový rozhovor, kde potrebujeme absolútne pochopiť celý ten biznis, ako to funguje. Potrebujeme pochopiť klienta a potrebujeme poch pochopiť také jeho ako keby talenty alebo potenciál, lebo strašne dôležité je navrhnúť tomu klientovi to, čo on je aj schopný zrealizovať. To je, kvás je jeden z takých našich learningov úplne zo začiatku, že sme nastavili klientovi, že mega ale ten klient nemal potenciál a schopnosti, aby ju zrealizoval. A ako to vieš odhadnúť, čo je schopný? To je taká tá, že akože podľa mňa naša zase um, skúsenosť, um, už aj po tých rokoch, že to vieš vycítiť, že ty vieš klasť tie otázky tomu klientovi tak, aby si pochopil, kde sú jeho mantinely. Ja netvorím, že to vieme vždy na 100% úplne, že akože typnúť, ale máme už ten síd na to, aby som vedela povedať, akú komplexitu a veľkosť ten klient je schopný absorbovať, aby ju aj dokázal zexekuovať. Aby sme mu niečo, čo ho v úvodzovkách zabije, hej? Lebo my môžeme ísť do obrovských vecí, ale... by ke... nemal by ten cieľ formulovať ten klient? Oni niekedy nevedia úplne presne a vlastne my tie otázky v rámci toho rozhovoru kladieme tak, aby sme pochopili, čo sú ich cieľa a kam sa potrebujú dostať. A je dôležité pochopiť jeho aj profesné, ale aj osobné vízie. Čiže preto hovorím, že je to niekedy možno aj trošku viacej psychologické než marketingové, lebo my potrebujeme násať ten biznis, celé to fungovanie, ale aj toho klienta ako osobu, respektíve veľakrát je to tým ľudí, lebo nie, v, je, nie vždycky je v tej firme len jeden, ktorý je ten hlavný. My sme mali už dokonca na rozhovore, neviem, to maximum v tej Žilinská univerzita, to bolo 15 ľudí, čo sme robili s nimi rozhovory a každý jeden bol dôležitý a mal do toho čo povedať, aby sme to museli celé potom dať dokopy a vyťahnuť z toho taký ten prienik, ale aj tie ako keby rozdielnosti a tie potom vyladiť. Lebo vlastne tým cieľom je nastaviť celý ten tým, aby tomu rozumeli, chápali a vedeli, čo majú robiť. Mm -hmm. No. Keď sa pýtaš na tie cieľe, tak e, vlastne to je úplne na začiatku, že my si aj ladíme tie očakávania. Mm. Keď niekto príde za mnou a povie, že dobre, do roka chcem 10 miliónov obrad a mám aktuálne 250 tisíc tak mu poviem, že ak by som toto dokázala, tak by som tu nesedela a, a mala by už som nesedielu. nikdy v živote nič robiť nemusela. Čiže v podstate ako, že nejaké neadekvátne očakávania my pomenujeme. Ako, v tomto sme dosť priame, ale so všetkou slušnosťou samozrejme a úctou, ale takisto nastavujeme tie očakávania. Proste jednoducho niektoré veci nie sú možné, nie sú reálne za daného stavu na danom trhu, za danej pozície toho klienta. Všetko závisí od toho, koľko, stalo sa nám už, že v podstate sme odporúčili, že za, za takýto biznis model si vyžaduje proste investora. Vyžaduje si väčšiu dávku peniazy na začiatku, pretože robiť to v malom je cesta do pekla. Mm. Jednoducho to nikdy nebude fungovať. Takže sme to spočítali, ukázali, klient pochopil, hľada investora. Uh, a to je napríklad ďalšia vec, že on by si to mohol šuflikančiť v malom a stále by bol v jednej veľkej tragédii. Hej. Čiže nikdy by sa z toho nedostal, takže radšej si to skonzultoval, ako keby cez tú biznis-marketnú stratégiu a teraz presne vie, čo má robiť, alebo sa rozhodne, že to vôbec nejde. Aj to sa môže stať. A vlastne zaujímavé na tom je to momentum, že my sme mu to vlastne odporúčili v podstate v polke procesu, kedy mohli sme kľudne ísť do konca a zarobiť akože objem peňazí, ale vlastne sme sa radšej vzdali aj my tej časti peňazí na úkor toho, že radšej nech ten klient ide, vyrieši si finančné veci a keď raz bude chcieť, nech sa vráti, ako keby sa mala mať síce zaplatený, ale projekt v šuflíku, ktorý vopred no. viem, že je proste nereálny. Takže že toto je niečo, čo si myslím, že je aj taká zrelosť na našej strane, že vedieť pracovať s tými klientami a vedieť im povedať, sme mali sme klientov, ktorí sme na začiatku stopli, že nech do toho celého ani nejdu, lebo to už niekedy vidíš, že možno to nemá úplne zmysel, tak ako to je vymyslené. Dobre, a teraz si predstavme situáciu, že tú marketingovú stratégiu máme uh -huh. a že by niekto prišiel zrazu, že bol som na marketing rules. Boli ste inak, či neboli Neboli ste? sme. Nestihli sme. No, no tak, a že tam Peťo hovoril hrozne super veci o TikToku, tak poďme robiť TikTok. Že je. je... Strategia aj dobrá. Chceli ma hlava. Že... Nie, ale že je to aj dobrý štít práve pred týmito nápadmi. Presne, lebo ty Áno. vieš uh, v podstate, čo je tvoj cieľ a ty si podľa neho musíš povedať, ktoré nástroje ti pomôžu mm. sa do toho alebo k tomu cieľu dostať. A plus vieš, kto je tvoj zákazník. A podľa toho, keď máš tieto elementárne veci zodpovedané, tak si vieš povedať, či ten TikTok je alebo nie je nástroj. Pretože ja keď mám raz klientov, ktorí sú právnici a sú vysoko statusoví, prestižní a nechodia na žiadnu inú sociálnu sieť ako je LinkedIn, tak robiť na TikToku mi asi nepomôže. Hej, to dávam taký ten extrémny príklad. Čiže to, že je TikTok super cool a možno za 15 rokov tam nejakí právnici budú, áno, môžem zvážiť, ale keď potrebujem dneska si vyriešiť svoje problémy a doceliť niečo, čo mám dané, tak asi pre tých právnikov TikTok cesta nebude. Ono to je zase všetko len o tom, že paretovo optimum, hej, potrebujem, uh, potrebujem si zabezpečiť nejaký predaj uh, v nejakom čase uh, za nejakých okolností, aby som to ustal, aby som to prežil a ísť ďalej. Čiže ak TikTok na ďalší rok nie je tým ako keby hlavným komunikačným kanálom, ja môžem skúšať, ale nemôžem od neho mať nejaké veľké očakávania, hej. Čiže to je zase proste hra priorít, investícií. Do investícií počítame aj čas, pretože tí uh, ľudia sa proste vymlátia na veciach, ktorým neprinášajú ten efekt. Aj keď možno z 15-ročného hľadiska áno, ale ja, ja som tu a teraz a potrebujem vyriešiť biznis do troch rokov, hej. Čiže všetko je to, celá stratégia je mm. o tom rozmýšľaní, o prioritách a o... o, o O, o, to je také buď poťahovanie nitiek alebo destilácia, nazvime to každý inak, až sa dostanem k jadru veci, že, že čo je podstatné pre mňa, aby som fungoval tak aby som dosiahol ten svoj očakávaný cieľ. No ja by som povedala, inak hovorí sa, že tradičný marketing je mŕtvý. Ale že vlastne, čo je to tradičný marketing? Tradičný marketing sú v podstate tie základy, ako by mal podnikateľ mysleť. To je to 4P, to je tá značka. A všetko ostatné, to, čo je moderné, sú nástroje, typu TikTok. Ano. To znamená, že áno, tie nástroje sa menia a prichádzajú nové, je dobré ich spoznať, je dobré ich skúšať, čak to je to, čo vlastne posúva aj celý ten biznis vopred. Ale pokiaľ nemáme dobre urobené tie základy a nevieme, čo chceme, tak sa ani nevieme rozhodnúť, ktorý z tých nástrojov, ktoré nás teraz válcujú, je pre nás vhodný. A to je práve to, čo sme už povedali, že tá stratégia nám pomáha rozhodovať sa. Čiže ja sa viem rozhodnúť, či mám alebo nemám ísť napríklad na ten TikTok. No ale... Sme premudrala, že? Hej, <laughs> nepúšťate k slovu. <laughs> už sme ticho. <laughs> Srandujeme, zaujímavé. Uh, Hovorila si, že 5-ročná, 3-ročná, neviem čo, ale že by sa mala, že, že by sa mala aktualizovať raz ročne. A ja keď to počujem, tak ja si poviem, že ale prečo, že kvôli čomu raz ročne, že však keď je dobrá tá stratégia, tak... Každou stratégiou... Stratégia je vždy stratégia. Že v podstate... My to prirovnávame, však stratégia nie je nový pojem. Hej, e, takto vyhrali aj menšie vojska nad veľkými vojskami. Proste e, jednoducho ich generál si určil stratégiu na základe toho, že poznal svojho protivníka, e, poznal svoju situáciu, že čo bude robiť. Ale e, môže sa stať, že v tom boji sa niektoré parametre alebo niečo sa zmení. Hej, a to už ako keby e, tá taktika. E, že my keď hovoríme, že revidovať ročne, každá jedna firma si myslím, uh, to je môj osobný názor, by mala niekedy v júni začať analyzovať, čo sa udialo kumulatívne späť jeden rok a mala by si robiť biznis na ďalší rok. To je biznis Čiže biznis by sa mal robiť ročne. Stratégia stačí, keď sa robí trojročne až päť. Čiže uh, pretože ako sú tam Niektoré veci sú konštanty a niektoré sú premenné a ja tie premenné musím pomenovať a predsa nezahodím ten rok svojich skúseností do koša. Ale keď som správny stratég, tak jednoducho tú, tú analytickú časť si pripravím každý rok, aby som zistil, čo mi funguje, nefunguje, ako, čo, čo a ešte lepšie vylepšil ten plán jednoročný na ďalší rok, ale v mene stratégie, pretože v stratégii mám tie dlhodobé cieľ, mám tú víziu, hej, že kam sa chcem dostať. Je to spôsob myslenia. Niekto, je, je, to, dá sa to ináč naučiť. A je to spôsob myslenia. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatia a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Dobre. A teraz, keď niekto Uh, už navnadený vašimi uh, múdrymi rečami o tomto, ako o tom hovoríte. Vy povedala, že tak ja chcem ísť do toho, ale nemám na to peniaze. Takže čo sú také, že úplne, že povinné ingrediencie také minimum, keď chceme nejakú stratégiu sformulovať? U nás, alebo keď si ju chce sám sformulovať? Samať. Uh -huh. Podľa mňa to najdôležitejšie je dobre spoznať sám seba, spoznať trh konkurenciu a spoznať zákazníka. To je to, s čím by mal každý jeden začať, lebo bez toho nič nenaplánuje a nič nenastaví. Takže urobiť si konkurenčnú analýzu, zanalizovať si svoj vlastný biznis, kľudne nech si urobiť svodku, hej, keď je to taký že najjednoduchší nástroj, ktorý pozná, ale nech si ho robiť cez 4P, že vlastne v celej tej analýze potrebujeme marketingovo poznať, čo sa deje s produktom, s cenou, s distribúciou, s komunikáciou a so značkou a potom vlastne nech si urobiť pár rozhovorov so svojimi zákazníkmi a zistiť, čo potrebujú, ako sa správajú, ako sa rozhodujú. To je také to, že základné, že to je pre mňa východisko. No a na to nastavenie, aby sme dobre vedeli, čo máme robiť, potrebujeme rozumieť, prečo vôbec tá firma existuje. Čiže čo je to tzv. jej why, keď ideme, že Simon Sinek, alebo poslanie, alebo misia tej spoločnosti. Čo je naša vízia, kde sa vidíme za 5 rokov, alebo za 10, záleží, kto si ako odváži uh, veľmi ďaleko snívať. Takže vieme, že prečo existujeme, kde sme dnes. Vieme, kde chceme byť za tých 5-10 rokov, čo je naša vízia potom by si mal stanoviť konkurenčnú výhodu, to je v podstate takéto miesto na tom trhu, že ako sa idem na tom trhu profilovať, čím budem iný, ako sú tí konkurenti, ktorých som si zmapoval a už teda chápem, čo robia, a aby som odpovedala aj tým zákazníkom na tú potrebu, ktorú som si zistil, že čo je tá moja konkurenčná výhoda, tá moja odlišnosť, ten môj níž, alebo akokoľvek to nazveme. A podľa toho potom by som si mal nastavovať a prehodnotiť, či ten produkce na distribúcia komunikácia zodpoveda týmto trom veciam, tým poviem, že úplne základným. Keď nie, tak čo mám robiť inak? Keď áno, tak fajn, ponechávam a idem ďalej. A to je tá, ako keby, ja to volám, že racionálna časť tej stratégie a potom je tá emocionálna časť a to je tá značka že na tomto vlastne biznise, ktorý som si povedal, kde je tá, to poslanie, tá vízia, tá moja konkurenčná výhoda a už mi funguje to 4P, by som mal mať tú nadstavbu a že čo je tá emocia, ktorú prinášam tým ľuďom. Lebo to rácio hovorí to 4P o tom, že ma budú kupovať, lebo to bude dobre fungovať biznisovo. Ale tá emocia hovorí o tom, že ma budú lúbiť. A to znamená, že sa ku mne budú vrácať. Že z nejakého dôvodu budú ku mne ako k značke inklinovať. Takže veľmi jednoduché, by som povedala, je, že pomenovať si tú cieľovú skupinu, ktorú chcem osloviť a napísať si krátky príbeh, krátky krátky odkaz, ako sa chcem tomu uh, publiku tej cieľovej skupine prihovárať. Čo je to moje DNA, tam, to moje fluidum. A takže mať tú cieľovku, mať taký krátky príbeh ako odkaz pre tú cieľovú skupinu a z toho si vyťahnuť celého jednu vetu ako ten komunikačný odkaz, ktorý budem aj dokola komunikovať. To je keď to celé úplne, že skrátim pre nejakého že začiatočníka, ktorý nevie, nemá, tak podľa mňa to je taký ten, že úplný základ, ktorý keď si spraví, tak by mal aspoň vedieť plus minus, že čo má robiť, ako má robiť. Ja by som dala ešte také uh, doplnenie takých, akože <coughs> úplne, že dve praktické veci, ktoré mne tak zo skúsenosti vychádzajú. Prvé, by som si prečítala Kotler, Marketing Management. stran? Veľa. <laughs> A robila by som si poznámky, aby som pochopila, že v podstate, ako to ten človek myslel. A má tam aj veľa príkladov. A druhé, našla by som si mentora. Ako podľa mňa dnes, uh, v tomto 21. storočí... Uh, Fakt, že sú ľudia, ktorí, ktorí vedia tie veci, dokážu, majú skúsenosť a keby som ja začínala, tak určite by som si našla mentora, ktorý proste je minimálne 10-15 rokov starší a vôbec by som nejakým spôsobom ne, neznehodnocovala senioritu, pretože si myslím, že to je základný problém Slovenska. Čiže že si nevážime tú skúsenosť, ako keby tých starších a myslím si, že sa je od nich veľa čo ani nie že učiť, ale načúvať, pretože tie veci sa opakujú. Hmm. Hovorí sa, že to nie sú nové veci, to len my máme krátku pamäť. Ja e, som už zrelšia a veľa vecí si pamätám a sa niekedy tak pousmejem nad tým, že aha, tak toto je novinka. To nie je novinka, to sa len nejak inak volá alebo niekto k tomu niečo prihodil alebo to. Povedz, povedz nejaký príklad. Povedal to... Povedz aký príklad. Neviem... Ehm. Napríklad online, hej, ako teraz vyzerá online, ako vyzerajú e-shopy a uh, ako sa vlastne teraz prichádza na to, že potrebujem mať tam poriadne UX-ko, aby sa mi ta, sami tam ten uh, spotrebiteľ zorientoval, aby mu nič nebránilo a tu, aby narazil na to, tu, aby narazil na hento a neviem čo. To je vlastne presne to isté, čo retail riešil pred 20 rokmi. Hej, čiže v podstate uh, len sa to... V ako zmyslo, že riešil, že no ja ako čo... má prevádzka vyzerať, ako, uh, kde čo má byť uložené, mm. aby som sa k tomu dostala, okolo čoho mám prejsť, čo je impulzívny nákup, čo je nákup do zásoby a tak ďalej. To je proste celá veda, z toho shopper marketing. Čiže dneska je to proste ux v online. Hej, ale princípy sú úplne tie isté. Mm. Cesta zákazníka, veď to, to existuje 25 rokov hej, akurát, že není fyzická, ale je v online, kde, kde, jednoducho už sa zistujeme, že musíme na to, napodobniť ten fyzický svet. To znamená, že už si to potrebujem vidieť na sebe oblečené, už sa vidím, potrebujem vidieť, akú má farbu ten rúž priamo, priamo v tom mojom počítači. Hej? A to sú presne tie veci, o ktorých sa vedelo už dávno, akurát teraz sa objavujú v online ako novinky. Čiže Možno by stačilo sa porozprávať s niekým, kto ten retail budoval pred tými 20 rokmi a človek by prišiel do svojho e s takým nápadom, že nikto iný by to nechápal, že odkiaľ si sa toto dozvedel. No, od mojho starého otca, hej. Čiže ako trošku to priťahujem na, za vlasy. Ale, ale je nie to, to tak ukrivdenie teraz. Je to, je to nie, lebo ja si myslím, že to je náš trošku taký fenomen na Slovensku, že ocenujeme oceňujeme mladosť, už na to passion a startupy. Ja to oceňujem tiež. Ja klobuk dole pred NR o týchto mladých ľudí. Na druhej strane by som im odporúčila mať mentora. To je celé, čo chcem povedať. Ne, nehodnotím, nehovorím, že to viem najlepšie, ale ja by som to robila takto. A ešte môžu počúvať na Škotler v praxi. My sme Aha, mali tí, ktorí ho no, nechcú čítať, keď hej. to môžem povedať, takú epizódu, um, aby tí, ktorí sú len z toho Kotlera prečítať alebo mu nerozumejú, lebo on je tak špecificky písaný, tak sme vlastne celú tú učebnicu s Nadjo prerozprávali. Tak ľudia nech sa to ano, nájdu. aj to. Kotler v praxi. Ale nie, že ste to čítali. Ja som to inak, počul som za pár častí tohto Kotlera, keďže som to nečítal, priznám sa. Tak si sa čo to naučil? Áno, áno. Tak ja mám váš podcast rád, takže nie, nie, len, nie len kvôli tomu, že som v ňom aj bol, ale... No. To je, to je potenciál na nejaký workshop, že by sme učili Kotlera. No, no zaujímavý nápad. No, tak bola mňa akože vzdelávania v oblasti marketingovej stratégie, alebo ešte ak to voláte vy, že biznis marketingová stratégia nie je veľa. Žiadne nie. Jediné, čo som vlastne ja mal príležitosť k tomu sa so niečo naučiť, boli workshopy organizované Googleom, mm -hmm. ktoré už len tým, že boli organizované Googleom, tak to... Sú pro-Googleové. Áno, že malo to tam akože nejakú... Onlineové. <súdňujem> Onlineové <súdňujem> online bolo a tak a miestami, ale asi toho vzdelávania v tomto nie je dosť. No. A keď urobíme workshop, prídeš? No jasné. <súdňujem> Dobre. Alebo si chcel príklad, tak see, think, do care, veď to nie je nič iné ako len ako si vytvára spotrebiteľ vzťah ku značke, akurát, že v tom modeli z pred 15 rokov je ešte od vás. Myslíš ten AIDA, či kto... Aj, AIDA, alebo marketing, nie, model, no, ten sa rôzne. No, consumer, je... funnel, hmm. čokoľvek. Jak, jak to, každý to volá iná, niekto vlna, niekto tak, ale v podstate je to od toho, že um, mám nejaký kontakt so značkou až k tomu, že som lojalný a tam je niekoľko hmm. tých štádí. No a v online tie štádia sa zlúčili do štyroch, ale vlastne v offline, keď sme robili ešte dávno, dávno značky, tak sme mali 5 alebo 6, 6 stupňov a trial sa riešil samplingom a proste, akože robilo sa to vo fyzickom svete, hej, ale vlastne toto myslenie je to isté, ako je teraz myslenie v online, že to myslenie nie je rozdielne. Jedine, čo sa učíme je novým názvom alebo proste jednoducho uh, novej slovenej zásobe ale principiálne, keď som nad tým uvažovala, som sa to učila, alebo som do toho chcela preniknúť, je to ten istý princíp, ktorý sa používal mm. pred tými 20 -tými rokmi. Akurát sú tu nové veci, hej, že máme... Nové online, nástroje. Nové sú. nástroje, no. Mm -hmm. no a keď hovoríš, že sa to učila, tak tu máš nejaké akademické vzdelanie v tejto oblasti, alebo Teraz sama? V ktorej? No, marketing všeobecne. Áno, no ja som študovala, áno, obchod a marketing na uh, univerzite ekonomickej. No a potom som študovala v rámci coca coli a Heinekenu. V Heinekenie som študovala brand univerzitu v Amsterdame a v rámci coca coli podstate po celom svete, lebo uh, ja neviem, bolo treba uviezť na trh Monster, tak sme proste, mala som to šťastie proste naozaj v tej kárie som mala šťastie, že som mala také nádherné projekty, že som išla do Ameriky, uh, naučila som sa proste okolo monstra, čo bolo, bolo potrebné a mohla som to implementovať do, do Strednej Európy, čo sú akože nádherné veci, lebo sa tam veľa človek učí. Takže to bolo také, že štúdium áno na mm. univerzite a potom pri, popri práci neustále štúdium. Proste e, do nás sa vtedy veľmi investovalo. Ja by som inak povedala, že my máme možno ten talent, že sme veľmi také, že učenlivia, učenlivo chtivé, alebo ako to nazvať, mm. že vlastne aj teraz, že my strašne veľa popri tom celom študujeme, že niekedy my máme až takú pasiu v tom ísť na úroveň slovičiek a hľadať ten presný rozdiel. Ano. Že aký rozdiel, teda ja som tu dneska spomenula, že prečo poslanie, misia, brand purpose, kde sú tam tie rozdiely, a ako, aby sme vedeli dobre to uchopiť, dobre tomu rozumieť a dobre s tými nástrojmi potom pracovať. Čiže ja to tak vidím, že to je takéto neustále vzdelávanie, že kto sa chce vzdelávať, tak sa nikdy neprestane vzdelávať, lebo vždy je čo sa učiť. No ale, vieš, to sa dostávame pojeť na začiatok, keď hovoríme, že marketing je veda. Lebo marketing je veda. Má svoje zákonitosti, princípy, hmm. pravidlá. A no, hovorí sa, a... že nie je raketová veda. To nie, to, nie. to netvrdím. <laughs> raketová určite nie. Ale, um, je to istý spôsob prístupu v rozmýšľaní, v rozhodovaní a, a je tým ovplyvnený. On, on ten marketing vlastne ovplyvňuje celú tú spoločnosť, lebo on je, on je tak v strede, ovplyvňuje financie, ovplyvňuje obchod, ovplyvňuje HR, ovplyvňuje ja neviem čo všetko. Čiže v podstate je také centrum tej spoločnosti a. Mm, uh, Mal, mal, mal by existovať a mal by byť podľa mňa dostatočne silný v každej spoločnosti na to, aby tá spoločnosť mala teda ten potenciál, tú budúcnosť, aby sa neprisila pri tom, že, aha, Bože, to, čo sme robili doteraz, nejako nefunguje a sme v krči a teraz čo máme robiť. To by sa nemalo stať. Takýto, do takého bodu, keď sa dostanete, znamená, že ste urobili vážnu chybu v strategickom rozmýšľaní. Uh -huh. No a ty si hovorila, že to je veľmi podobné vlastne v B2C a B2B alebo v tom FMCG uh -huh. a teraz možno, že marketing, aký robíte pre vlastnú agentúru. No a že to je veľmi podobné. Ale v čom je teda najväčší rozdiel pri... Ako nejak... v čom medzi B2B a B2C? Alebo... V marketingovej strategii, že keď sa robí pre B2B alebo proste v nejakom B2C alebo retail alebo FMCG segmentácii, tam uh -huh. je najväčší rozdiel. Ano. Prečo? Lebo tam si určuje, že či... Ideš riešiť, koho potrebu ideš riešiť a akým spôsobom uh, um, ako keby pripraviš tú ponuku, koľko tých ponúk musíš mať. To znamená, že rozdiel, či riešime osobnú značku herečky, ktorá má cieľ otvoriť si vlastný podcast hej, tam je to akože menej komplexné. A je rozdiel, či riešiš firmu o 100 zamestnancoch, ktorá proste funguje neviem, v troch odvetviach a má ešte matku vo Francúzsku. Čiže máš ako ale... viacej cieľových A no, ja by som ja povedala, že tie nástroje a tá postupnosť no. je rovnaká, že v tom nie je no, rozdiel. No, že strategia no. jeden človek versus tisíc ľudí je úplne jedno, ale tá komplexita, ktorú potrebuješ ty zohľadniť, tie vstupy, ktoré dáš no. dnu a výstupy, ktoré potrebuješ spracovať, tak tie sú rozdielne. No. Ale ako keby, keď sa pýtaš na tie nástroje, že či poslanie musí mať aj tá herečka, ktorá si ja neviem, čo robí Instagramový profil. No áno, musí. Lebo musí vedieť, prečo vlastne ten profil existuje a má mať aj ten cieľ, tú viziu. No áno, lebo musí vedieť, čo s tým Instagramom chce za tých 5-10 rokov alebo za 3 roky docieliť. A keď to nemá, no tak potom je to taký hokus pokus, hej, že akože skúšam a hrám sa. A keď to mám, tak to viem robiť o mnoho vedomejšie a o mnoho ako keby lepšie rozmýšľať nad tým, čo mám spraviť, aby som ten cieľ docielil. Vieš? Čiže ja poviem príklad na nás, že a viacerí sa nás pýtali, či my máme marketingovú stratégiu, akože biznis marketingovú. Máme. Blbá otázka, ale bola to vlastne... Ale nie je to tak, že obuvníkové deti chodia nie, Nie, že my sme v tomto nie. veľmi akože ale taká, mali ste ešte pred začiatím? Mali no. sme, to bola... Ja ti poviem tak, že úplne prvý, prvú stratégiu sme robili jednej neziskovke zadarmo. Na tom sme si vlastne vyskladali tú metodologiu a to zmýšľanie, ako budeme robiť. A druhú stratégiu, ktorú sme robili, bola naša. Mm -hmm. A v podstate fungovala nám tých 5 rokov, tento rok sme vlastne, my sme 6 rokov je teraz tomu, čo sme na trhu, takže vlastne takto pred rokom sme ju otvorili a začali sme ju revidovať. V podstate ju plus minus revidujeme celý rok, lebo je to taký komplexný proces. A tých 5 rokov sme podľa nej išli. A vlastne v rámci nášho poslania okrem iného bolo povedané, že chceme zvýšiť povedomie o marketingu na Slovensku, aby sa marketing robil presne tak odbornejšie, vedeckejšie, doslova sme to tak nazvali, že taký, že harvardský marketing. A že chceme, aby ľudia rozumeli, čo to je stratégia. Pre čo je dôležité a ako k tomu pristúpiť. A na základe toho sme sa začali rozhodovať, čo budeme robiť. Preto vznikli podcasty. Hej? My sme nezačali robiť podcasty, pretože to bol nejaký boom, že teraz idú všetci robiť podcasty. My sme ich začali robiť ešte, keď to boom nebol. Lebo sme si to vybrali ako nástroj, vďaka ktorému my vieme robiť osvetu a naše myšlienky, ale nielen naše, ale aj všetkých tých hostí, uh, dávať tomu trhu a viesť tie rozhovory tak, aby to bolo celé edukatívne. Preto sú tie podcasty aj že vzdelávacie. Hej? Že my sa tam ideme po pojmoch a proste učíme. A toto boli veci, ktoré ktoré nám vlastne tá stratégia pomohla si upratať. Nebyť nej, tak možno tie podcasty nerobíme, alebo už nevieme, ako ich naplňať, lebo nás ako keby prejde tá inšpirácia. Vieš, že, že už nemáš nápady na hosti. Tak to máš neustále nápady, lebo vlastne máš neustále témy, ktoré vieš rozoberať a už len hľadáš hostia. Čiže nejdem na podcasty ja osobne, keď to robím akože cez hosti, ale cez témy a potom hľadám hostia, ktorý mi to vie zodpovedať. A to je iná forma myslenia. Alebo veľa podcasterov to robí úplne opačne. Že ty si super host, tak poď do podcastu. Nie, ja mám super tému a potom hľadám, kto mi ju zodpovie, lebo ja chcem učiť o tej téme. A to je to vlastne, čo ako keby tá stratégia nám dáva ako smerovanie. Mali sme v nej definované, či chceme byť... Uh, Ale a... také detaily tam nemáte, že knihu vydať a tak ďalej. Vieš čo? Uh, knihu to tam nemáte. To nemali mi sme prišlo strategii? ako taký, že... Nie. Využite toho, že máte kopec kontentu, tak spravíme... To koné. je už v rámci biznis plánu. To bolo to, keď sme si robili business plan a sme sa pozerali na to, že ako vieme ďalej posúvať tú osvetu, čo vieme urobiť, tak z toho vznikla kniha. To nebolo, a presne to je to rozmýšľanie, že to nebolo to, že ježiš, máme kopu kontentu, čo s tým urobíme, tak vydajme knihu. To bolo úplne opačne. Ako ešte vieme vzdelávať ten trh? Dobre, robíme podcasty, čo ďalej? Zišla by sa kniha. Vieme my dve napísať knihu, vieme, ale nemáme na to čas. Tak a čo môže byť obsahom tej knihy? A tým sme si vlastne povedali, že až ale veď môžeme podcasty do nej prepísať. Že ako keby, vieš, že snažím sa ukázať ten príklad, že to rozmýšľanie je potom zrazu iné. A ten insight za knihou bol ten, ktorý sme si vlastne vyanalizovali v tom biznesplane, mm. že mnoho ľudí dávalo spätnú väzbu, že náš podcast nemôžu mm. počúvať po príbehaní, lebo stále si chcú niečo zapisovať mm. a, niečo a niečo počiarkovať a tak ďalej. Že to bol produktový insight a ten sme využili a rovno sme dali, že kniha. Takže to je taký príklad na nás, hej, že boli sme dve začínajúce a vlastne nám to pomohlo si vyprofilovať celú tú spoločnosť a teraz bol ten čas si tak keby znova otvoriť a povedať si ako ďalej po tých piatich rokoch. Tak som zvedavý, že čo zmeníte teda. No. Či to nejako detekujem zvonku. A keď ti to máte... <tým> osavá... Som o tom presvedčená. to bude niečo veľké tým pádom. To neviem, ale uvidíme. No teraz, keď si spomenula tých hostí v mm -hmm. podcaste, tak a zároveň si spomenula ten harvardský štýl marketingu, tak nestáva sa, že každý, kto tam príde, že vlastne vám nevie kontrovať na nejaké takéto strategické témy, lebo málo kto podľa mňa takto dohlbky nad stratégiou premýšľa? Ale my nejdeme na to tým, že potrebujeme s tým človekom kontrovať. My sa snažíme z toho človeka jo. dostať maximum ich alebo jeho vedomosti, informácií a to podať tomu publiku. Čiže naša väčšia alebo tá horšia úloha je v tom, že vedieť dobre položiť otázky, aby sme z toho človeka dostali maximum tých jeho vedomostí, ktorým sa tý, ten trh vie posúvať. Takže ono to nie je o tom, že nám musí niekto kontrovať, to je skôr o tom, lebo to není naša úloha, hej, že ja si nemyslím, že my dve máme nejaký patent na rozum, aj keď my sme dosť energická, ťažko sa nám kontruje, keď sa akože rozbehneme, ale to vychádza skôr aj z našich povah a z tej energie, ktorú máme. Ale myslím si, že vieme byť veľmi ako keby také, že kalm a počúvať a dať priestor druhým a dokonca veľakrát sme práve že radšej, keď ten druhý má priestor a môže aj nás obohatiť, ako my, sme, my nemáme potrebu presvedčať niekoho o našej pravde, však to nie je, že naša pravda. My máme potrebu ten trh posunúť a keď ho vie niekto posunúť lepšie, tak my mu radi dáme ten priestor. Napríklad teraz sme ticho a čakáme, vieš? Ja čakám, <laughs> čo? Je tam celé spektrum <laughs> tém. Väčšinou to nie bolo tam. tak, že ty si niečo povedala a Nadia zaklincovala, za tak som teraz teda pozrela na to. Teraz som či mám zase, ale v podstate je tam celé spektrum tém a my nie sme odborničky na každú jednu. To znamená, že... O to nám išlo, aby sme tam poňali celé spektrum tém marketingu, čiže nielen digitál alebo nielen komunikáciu, ale však my, my, sme tam mali naozaj sociológia, psychológia, proste rôzne témy, kde teda sa vôbec necítim ako odborníčka. Práve naopak, možno naša výhoda ako moderátorok je, že my vieme tie otázky klásť a vieme viesť celkom zaujímavú debatu, lebo už sme sa s tým stretli. To znamená, že väčšinou to máme taký lakmusový papierik, že keď to zaujíma nás, že my sme zvedavé, tak to zaujíma väčšinou aj toho, kto počúva. ja som niečo povedať, ja som sa podľa, kým si to povedala, že čo. Ale už to bolo druhýkrát, čo som mala túto super myšlienku. Uh, tak asi nebola až taká podstatná. Ja som to myslela aj tak, že teraz ne, ne, nepamätám si presne, že čo bola za hostka teraz, čo som videl, neviem, či som to videl na LinkedIne, alebo kde to na mňa skočilo. Uh, tá firma sa začínala na, na písmeno V. To bolo asi nejaké... Hej, to vlastne mm -hmm. posledné, čo ste vydali. Ale len to som tým myslel, že či tí ľudia, ktorí, s ktorými sa tam stretnete, že či vlastne e, stretávate aj niekoho, kto o biznis-marketingovej stratégii uvažuje tak podobne do detailu ako vy, alebo každý z toho vlastne, že... O, že. Nepredpokladám, ne, ne že majú tí ľudia príležitosť. Ja keď som bol v vašom podcaste, tak... Ja som sa od vás nič akože vtedy nedozvedela, to je logické, lebo však nebolo nebol tu cieľom a tá téma bola úplne iná. Ale že či uh, tí ľudia, ktorí tam chodia, tak stretávate aj takých, ktorí o business marketingovej stratégii uvažujú tak dohlbky a tak komplexne ako vy, alebo nie? Áno, hostia z korporátov, 365 banka. A veli to bola naša klientka, to znamená, že uh, niektoré veci robíme aj my s nejakým cieľom, tak ten podkaz nie je zadarmo a nikto za neho neplatí, takže... Je v podstate, zadarmo. No nie je zadarmo pre nás, to znamená, že je to náklad, takže je úplne prirodzené, že aj my uh, tam odprezentujeme našu prácu. Takže striedame to a toto bol zrovna podcast s klientkou, čiže vlastne čo ona získala tou biznis-marketingovou uh -huh. stratégiou. Ja som ho nepočul, len ma to napadlo, keď som to videl, že, uh -huh. že, že či t vlastne tí ľudia... No, to čiže majú. ona o to rozprávala ako o svojej skúsenosti, keď to uh, pracovala s nami. No a 365 Banka tam... Uh, Uh, Silvia Žufa v podstate to bol jeden veľmi fundovaný rozhovor, pretože presne toto ona robí, aj, ako keby, alebo robila v 365 banke. Čiže uh, áno, často aj Billu sme mali takýto rozhovor, tam sme bol úplne na Aj Lidl. Aj Lidl bol presne takto aj. koncipovaný, že to sú proste rozhovory, ktoré sú strategické a keď niekto chce pričuchnúť tej strategii, tak tam sa to naučí. Alebo respektíve, tam sa mu otvárajú tie obzory. A, ale potom je rôzne sú témy, kde my vôbec nie sme odborníčky, ale vieme o tom niečo a pýtame sa. Zajímavé je toto poznanie, že vlastne je jedna z ciest, ako sa naučiť a pričuchnúť marketingu, tak ísť do toho korporátu. Z toho som z toho ano. vytušil, že asi to je... Áno, lebo ten korporát ti dá celé spektrum marketingu, že v podstate a ty, ne, som to povedala aj napríklad je tej vodky, od zadania, že vymyslí novú vodku, alebo vymyslí nejaký produkt. A to tam asi nedajú trh... nejakému stážistovi robiť, nie? Tak nedajú to robiť, že stážistovi, ale však ten stážista nejak začína, tak je súčasťou nejakého projektu, niekto ho vedie. Čiže ako keby postupne sa o, ten človek vypracuje a sa naučí. A ja si dovolím tvrdiť, že my keby sme nemali takúto akože tvrdú školu v tých korporátoch, čo naozaj že bola tvrdá škola, tak nemôžeme robiť dneska to, čo robíme. Mm -hmm. To vlastne veľakrát sa snažíme aj tým firmám odkomunikovať, že vôbec nemusia mať stratégiu od nás, však nech ju dajú si robiť inde, ale nech si vyberú človeka, ktorý má tú skúsenosť a vie im tú stratégiu vypracovať, lebo to je to, čo sa my ako keby stretávame a to je vlastne možno aj to, čo nám sa na tom trhu podarilo, hej, neviem, že teda, no jednoducho, že pred tými šiestimi rokmi, vieš, že keď si niekto hodil do Google, je to tak rada hovorí marketingová stratégia, tak vyhodilo Wikipédiu a management maniu. Nikto iný sa tým nezaoberal. Dneska strašne veľa firiem agentúr tvrdí, že robí marketingovú stratégiu, ale reálne vlastne, keď s tými ľuďmi človek začne rozprávať, tak možno aj úplne nerozumejú, čo všetko by malo byť obsahom, ako by sa to malo tvoriť. A potom vznikajú na trhu také tie sklamania. Že ja tiež nepôjdem robiť niekomu digitálny marketing, lebo mu nerozumiem. A to je práve to, čo my sme si znať opovedali, že naša kompetencia je v tej stratégii a to je to, to, čo robiť budeme. A keď sme napríklad minulý rok prehodnocovali stratégiu a riešili sme, že či nemáme ísť aj do tej agentúrnej časti. Lebo tí klienti si to pýtaj, pýtajú, hej, že tam je ten potenciál proste sa ako keby rozbehnúť a mať z toho, že full servisovú agentúru ešte zo stratégiou. A my sme si povedali, že nie. Na úkor toho, že možno budeme zarábať menej peňazí, ale jednoducho my sme strategičky a ja nebudem ponúkať klientovi, že mu budeme robiť digitálny marketing, keď ja mu nerozumiem, keď ja nie som v ňom doma, keď ja tie kampane neviem nastaviť. Že ako keby rozumiem princípom, samozrejme, ale neviem to vykonať. A teraz akože áno, môžem si najať ľudí a teda, a teda, ale potrebujem to, nepotrebujem to, lebo Levosfér je biznis marketingová stratégia, je to firma, ktorá sa špecializuje na stratégiu a tam to zostáva. A je to v poriadku. A toto je to, čo si človek musí povedať, že nie vždycky to je o tom iba, že rásť a rásť do nekonečna a neviem ako veľmi, ale robiť to, čo je zmysluplné, to, čo ťa náplňa a to, čo tomu trhu môžeš aj ako keby dať ako hodnotu. A tú hodnotu tej stratégii vieme dať a v tom digitálnom marketingu nevieme. To ich pošlame napríklad za vami. Ďakujem. Vieš. Máme ešte dve také otázky, ale musíme to dosť stručne odpovedať, ale fakt ma zaujímajú a to je, prvá je, že, že je teda váš jediný produkt, čo ponúkate? Business marketingová strategia je náš hlavný produkt, ale ponúkame aj samotnú stratégiu značky, ponúkame aj marketingový audit, robíme aj workshopy, čiže ako keby v tej strategickej oblasti máme aj menšie časti, dokonca robíme aj employer branding ako strategiu zamestnávateľa a a plus-minus vieme aj nejaké iné deriváty, napríklad, že robili sme už len cenotvorbu mm -hmm. alebo len portfólio, ale vždycky to je vlastne ako keby tá strategická časť. S tým, že klienti, ktorí u nás prejdú stratégiou a chcú, aby sme im urobili aj nejakú exekúciu, tak na úrovni, ja to volám, že vizuálna, im robíme vizuálnu identitu, kreatívnu ideu a kampaňové veci, ale nejdeme potom už do toho, že by sme robili nejaký performance marketing. Mm -hmm. A ešte ma zaujíma, že... Že, ale teda chápem to tak, že hlavným produktom je asi tá ano. stratégia. a že spomínali ste, že prvá bola pre neziskovku, druhá bola pre vás a že... Ako to išlo? Teraz neviem, že koľka tá, že napríklad, že 50 že je už že úplne, úplne vytunená oproti tej prvej, Určite. že má to nejakú inováciu? Určite áno, lebo my sme vlastne rokmi zistili, čo tam doplniť a čo vybrať a plus aj my si cíbrime všetko, ako k tým veciam pristupujeme, tiež je to naša skúsenosť, ale dovolím sa tvrdiť, že tých 85%, ako sme to nastavili pred tými šiestimi rokmi, je stále rovnakých. Neviem, čo je nadi tvoj názor, ale ja si myslím, že to gro, ako sme si to vtedy pomenovali, v podstate zostalo a už to zvyšné je takéto šperkovanie, vyľaďovanie a takéto hranie sa s tým, že toto funguje lepšie, toto menej lepšie, alebo toto nám chýba. Áno, no však už máme vyše 100 tých strategií, ak neviac. No, cez 120, tuším už. A, mm, neviem, ja by som to tak pomenovala, každá tá stratégia je svojím spôsobom obsahov, je uh, v procese rovnaká, v princípoch, ale v obsahu úplne iná. Je tailor-made, proste jednoducho niekde treba pritlačiť na produkt, niekde na cenu, niekde na komunikáciu, niekde značku, niekde úplne rebrand, akože celé to de facto od značky rebrandingu sa vrátiť späť k šripe. Čiže, fakt, že je to rôzne, a šperkujeme to, že, že v podstate dokážeme lepšie obslúžiť e, malého, stredného, lokálneho zákazníka. Na začiatku sme mali viac korporátne myslenie, teraz po šiestich rokoch si dovolím tvrdiť, že už sme aj v tomto akože vytuningovaní. No a ešte, že kde sa to učiť? E, ja som aj na tým rozmýšľala, že v podstate e, ne, tým, že vzniklo Levosfér, tak vlastne my máme aj juniorov a robíme takú liahen, čiže my ako postupne pripravujeme ľudí na strat, ako keby robenie strategického marketingu. A tak ale... tiež, keď vám začnú odchádzať. Zatiaľ neodchádzajú. Znikný konkurencia. Ale v podstate... A tak to sa stáva v tých agentúrach, vieš, že niekto si povie, že to vyskúša na vlastnú pesť, alebo Určite, niekto pôjde ku ale toto je veľmi ťažké si vyskúšať. Lebo je to tak komplexné, že Uh, že potrebuje... Jednak pri každej stratégii sme možno nepovedali, uh, musia byť minimálne dvaja. A niekedy až a traja a sme čtyria. boli, že sama, tak to nerobíme. To, to, to jeden nedáme. človek nedá. To je proste hmm. taká komplexita, že vy tam potrebujete stále, a to je ten mentor, ktorého spomínam, hmm. že vy stále potrebujete tú, tú opozíciu v dobrom slova zmysle. Aby, aby ste sa neodklonili, aby ste ne, nešli do subjektívnych riešení a pocitov, ale zostali fakt veľmi objektívni voči sebe, trhu, konkurencii, zákazníkovi, všetkým entitám. Uh -huh. A ešte stále máte tým zo samých žien? Ešte máme dvoch kolegov. O, jeden je vlastne Stratek a jeden je... A to je študent uh, grafiku, čo nám pomáha internet no, veci. Takže som si myslel, že to je zámer, družia. ale teda nebol to zámer. Nebol to zámer, ono to tak vyšlo, ale paradoxne napríklad teraz uh, tiež hľadáme dvoch juniorov, čo chceme zobrať a v podstate väčšina si vyčšiek, nám prišli ženské. Čiže my by sme strašne radi mali aj tých mužov, vôbec to nebol zámer, ani to není, že chceme tú firmu stavať, že je o ženách. My by sme mali radi mužov, len uh, neviem, či sa nás tí muži boja alebo nechcú túto formu práce robiť alebo že kde máme ten zadrhel. Ale napríklad ten kolega, ktorý u nás je, tak ten tak veľmi chcel, že keď sme ho, jak sa povie, že vyhodili oknom, prišiel dverami, keď sme ho vyhodili dverami, prišiel oknom, že strašne chcel a proste chcel zadarmo, chcel interšíp, rok dopredu písal, aby sme mali pre neho miesto, takže vlastne niekto keď chce. A vlastne až s výnimkou teraz, tohto roka, keď sme my začali hľadať, tak všetci ostatní boli takí, že prišli za nami, že sledovali Levosfér a proste chceli pre nás robiť. Kolegyňa Lúcka, tá bola v tretiaku na výške, tá prišla sa vlastne do kancelárie a povedala, že ja už neodídem, ja budem pre vás robiť aj zadarmo. A je tu doteraz už tretí rok. Čiže ja si myslím, že sme firma, ktorá musí človeka zaujať, musí ho zaujať to, čo robíme a musí mať preto takú trošku pasiu, lebo je to veľmi špecifické a potom není problém. Super. Posledná otázka, ktorú dávam každému hostovi alebo hostke je, že čo si dnes dáte na obed? Hmm, niečo dobré. Vieš čo, chceme ísť toto vedľa <laughs> do OTA. Aha, a, tak to bude dobré. Takže neviem povedať, čo presne si vyberieme, ale určite to bude niečo veľmi dobré, lebo tam majú samé takéže fajnovinky. Len či si tam sadnete? No to neviem, uh, možno, že to už bude plné, ale tým pádom nám môžeš po nahrávaní poradiť, kde inde ešte zabočiť, keď <laughs> o to nebude mať voľné. Dobre. <laughs> určite si dáme niečo dobré, lebo jedlo je dôležité. Ďakujem no, veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za účasť v tejto relácii. Ďakujeme veľmi pekne za super otázky a pekný rozhovor a želáme všetko dobré. Ďakujem. Napodobne.